Hrať to, alebo byť autentický. Keď sa učíš niečo nové, tváriť sa, že už to vieš, keď to ešte nevieš, alebo ukazovať to, čo vieš. Moje meno je Šejk Michal a vediem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Zamysli sa nad tým, akým spôsobom sa učia deti. Deti sa hrajú na hasičov, na záchranárov, na lekárov, na policajtov, na vojakov. Hrajú sa na to, čím chcú byť a hrajú to tak, ako keby tým už boli. Pritom samé nepredpokladajú, že tým už sú. Predstavte si toho chudák 5-ročného chlapca, ktorý proste nejde do škôlky, ale dojde na hasičskú stanicu, lebo on je hasič. Nedopadlo by to najlepšie. Poslali by ho pravdepodobne domov a on vie, že ešte hasič nie je, ale pritom tým, že sa hrá, tak získava konkrétne skúsenosti, ktoré mu pomôžu, keď tým hasičom raz bude chcieť skutočne byť. A tak teda čo? Hrať to? Alebo ukazovať to, čo skutočne som? Mám názor, že všetko má určenú chvíľu a každá záležitosť pod nebom má vhodný čas. Je čas narodiť sa, čas zomrieť, je čas sadiť, čas vytrhať zasadenie, čas hrať to a čas byť autentický. Ešte než celý tento videoblog začal, než sa to naštartovalo, 3 mesiace predtým, alebo 4 mesiace predtým som bol v klinickej depresii. Keby som mal byť autentický, tak som v depresii ďalej. Ale nie. Ja som sa začal hrať. Hral som sa na to, ako už sa mám v pohode. Nie je to samozrejme jediný krok pre tých, ktorí sú skutočne v depresii. Je to iba jedna z tých pomocí. Hral som sa, že som v pohode. Naučil som sa sebavedomú reštela. Už som nebol tak autenticky, slabo. Ale odrazu som mal taký mocný postoj a naučil som sa to robiť stále. Čo to urobilo v mojom živote? Samozrejme, prvé 3 týždne to bolo úplne neprirodzené. 3 týždne som nad tým musel rozmýšľať, aby som sebavedomo zareagoval. Po 3 týždňoch som bol navyknutý a keď sa pozriete na video, čo vám bráni byť sebavedomý, to bola moja prednáška 27. mája, to je už o niečo viac ako pred pol rokom. A ja som sa pýtal, keď sa správate sebavedomo, ale nepovažujete sa za sebavedomého, tak čo ste? Sebavedomí alebo nesebavedomí? Tá otázka vôbec nebola náhodná, pretože ja som sa už správal sebavedomo, ale ešte som sa za takého nepovažoval. Ale za ďalšie 2 mesiace som si na to proste zvykol. Ja som videl, že všetci na mňa tak reagujú, ako keby už som sebavedomý bol. Automaticky som to aj tak robil, tak sa za takého považujem. A to je čas, keď už to je zautomatizované, aby som bol autentický. Ja teraz nepotrebujem rozmýšľať nad tým, že ako zareagovať, alebo čo robiť, pretože už to mám naučené. Moje odporúčanie, kto vám odporúča, buďte autentickí, ale ten autentický, ktorý ste, to vám absolútne nevyhovuje, tak sa hrajte na to, čo chcete dosiahnuť, až kým sa to nestane. Anglický princíp fake it until you make it. A keď sa to stane, už sa nemusíte hrať, už to ide priamo z vás. Držím vám v tom palce, ahoj.